Deň otvorených dverí v Duálnej akadémii bol tentokrát venovaný ženám. Cieľom projektu bolo zatraktívniť svet techniky a s ním spojené profesie aj pre dievčatá a prilákať tak viac záujemkýň. Duálna akadémia má momentálne 372 žiakov, z toho len 2% dievčat. Preto sme vlastne aj dnešok využili na to, aby sme tým dievčatám ukázali, že je to vhodná cesta a že je to... Prilákať viac dievčat je hlavným cieľom nového projektu Som expertka. Dnes je deň otvorených dverí s názvom Deň dievčat v duálke a to z jedného prozaického dôvodu, že chceme prilákať viac dievčat do Duálnej akadémie. Momentálne máme iba 7 dievčat z približne 348 žiakov, čiže cca 2%. A hej, proste chceme prilákať viac dievčat k nám, chceme im ukázať priestory a presvedčiť ich o tom, že všetky naše odbory sú pripravené aj pre dievčatá a búrať tak aj stereotypy. V prvom rade je to podľa mňa veľa o predsudkoch, čiže túto tému spolu s nadáciou Volkswagen Slovakia otvárame prostredníctvom projektu Som expertka a aj preto tu prebieha panelová diskusia na tému ženy v technológiách, v technike, v STEM všeobecne. Čiže prvé je tú tému vôbec otvoriť a začať akoby sa baviť aj o tom, že prečo máme tak málo dievčat, alebo prečo sa tak málo dievčat zaujíma o štúdium techniky, prečo sa toho možno aj rodičia obávajú a ukázať, že ako to teraz je, ako sa veda posunula, ako sa tie technológie posunuli a tak ďalej. Takže ukázať im, aká je realita a búrať tie predsudky. Súčasťou sobotnejšieho programu boli aj panelové diskusie s rôznymi zaujímavými ľuďmi. Najväčším ťahuňom, bez toho, aby to mala byť nejaká úražka pre ostatné panelové diskutujúce, pretože všetky si vysoko vážime, je doktorka Michála Musilová, ktorá je aj patronkou projektu Som expertka a ona je vlastne akoby tým nositeľom aj myšlienky a osvety a ukazuje, inšpiruje mladých ľudí, nielen ženy, že teda dá sa presadiť aj vo svete techniky a dá sa presadiť aj vo svete. No a samozrejme potom máme veľmi zaujímavé ženy, ako napríklad pani Stejskalovú, ktorá je zakladateľkou spoločnosti Microstep, veľmi úspešnej technologickej firmy na Slovensku, je zakladateľkou, je šéfkou, v podstate naozaj, že vo extrémne mužskej doméne šéfuje mužom. No a potom tu máme pani Galisovú, ktorá je takisto veľmi úspešná vo svete techniky, je odborníčkou na kvalitu a má aj svoj vlastný patent. Takže a potom, namiesto teda pani Radičovej, bohužiaľ, ktorá veľmi vážne ochorela na poslednú chvíľu, sme poprosili našu pani riaditeľku z strednej školy, aby teda zaujala jej miesto. Ona, okrem toho, že je pedagóg, tak má aj vyštudovanú chemickú školu a teda je, dá sa povedať, z oblasti STEM takisto. Duálna akadémia ponúka pestrú škálu vyučujúcich odborov. Na našej škole študujú väčšinou odbory mechanické, alebo teda také, ktoré súvisia s automobilovým priemyslom. A tento školský rok sme otvorili aj odbor, ktorý súvisí s tepelnými čerpadlami a klimatizáciami a chladením. Čiže väčšinou sú to mechanik, elektrotechnik, mechanik strojných zariadení, informatici, všelijaké informatické odbory. Takže je ich 8 spolu. Ženskej obľube sa teší najmä odbor Autotronik. Myslím si, že odbor Autotronik je ten, ktorý priťahuje najviac dievčat. Tam máme aj historicky najväčší podiel dievčat. Niektorí ľudia majú taký pocit, že tu sa študuje tak, že musia chodiť v nejakých ufulaných monterkách a robia rukami a ťažké fyzicky náročné práce. Ale pravda je taká, že dnešný automobilový priemysel napríklad je už vyslovene založený na informačných technológiách. Auto je niekoľko počítačov spojených, ktoré musia navzájom spolu komunikovať. Takže naši chalani pracujú tak, že sa povedzme pripnú k tomu systému auta a je to robota, ktorá je sofistikovaná, náročná na porozumenie, potrebuje vedieť aj logicky rozmýšľať, potrebuje poznať informatiku, potrebuje poznať strojníctvo, takže je to moderné a atraktívne a zaujímavé a potrebné.
Výhodou je najmä efektívna kombinácia teórie s praxou. My fungujeme v systéme duálneho vzdelávania a systém duálneho vzdelávania znamená to, že u nás sú naši študenti týždeň v škole a týždeň na praxi. Ten podiel vyučovania je 70% odboru, akože odborných záležitostí a 30% teórie. To znamená, že tých 50% sú na praxi fyzicky, buď prvé 2 ročníky v škole, u niektorých odborov už aj u zamestnávateľov od prvého ročníka a v 3. 4. ročníku všetky študijné odbory sú týždeň na praxi u svojich zamestnávateľov a týždeň v škole. Takže tak sa dosiahne ten pomer 70/30, že aj v škole majú potom 20% odborných predmetov v odborných blokoch. Spomedzi zamestnávateľov si žiak vyberá sám na začiatku štúdia. V prvom rade si musím pri prihláškach vybrať zamestnávateľa, pre ktorého budem vlastne praxovať. A je tam na výber z veľa zamestnávateľov a líši sa to od odboru. Viac informácií nájdete aj na webovej stránke Duálnej akadémie. To už bolo z dnešného magazínu všetko. Stále platí, ak máte pre nás nejaký zaujímavý námed, nápad alebo tému na reportáž, dajte nám o tom vedieť. Najlepšie cez facebookovú stránku Devínsko-Novoveskej televízie. Budeme sa na vás tešiť aj na budúce. Dovidenia.